ideš hore, tak hovorím ti, pod 2000 nechoď. V žiadnom prípade skôr 2200. Skôr na tých 2200, ako by si mali ísť na 2000. Skôr ho drž na 2200. Tu keď odletíš nič, keď sa budeš troška vracať, tak neviem, skadiaľ ide tá chatabatika alebo niečo, tak sú ako také, ako porivy, ale to je nič. To pekne si vyrovnáš a už keď ideš na dráhu dole, tak je fasa. Dobre, zapni. Toto, keď stisnem? Nie, hore, kamera. Aj. Čekaj. Keď síce bude vidieť, tak poď. Asi, hej. Bliká červená. No, tá je dobre. Červená je stop. Nie, červená, keď bliká, tak nahráva rec vľavo hore. Áno. Ideš hore, štart normálne tak, až kým pôjdeš rovno na juh, tak je čistý olej. Keď začne zatáčať, troška ťa bude akože, ale stupniť si do 10, možno do 2. No tak to si musíš dať. Utrýmem rukavice, pusti hone. Tu kúkni, ešte najce vidím. Celého. No. Takže asi. Tak, asi taký roztoč. Jak ti je dobre, no. Hovorím, keď ideš na štart, plný plyn, zodvihneš, vyjdeš do 50 metrov, točíš doprava, letíš ako chceš, ale keď ideš na pristátie, tých 2000, aj keď klesáš, aj keď sklesávaš, tak chod na 2000. Priťahni, ideš dole a hrazdou to koriguj, keď sa dotkneš zeme, vysadíš plyn a priťahneš hrazdu. Jazda. Rovno choď. Toč doprava. Mierne okruh. Plyn si drž. Ešte choď rovno. Rovno choď. Začni točiť doprava. To znamená, že drž si tie otáčky a voči zemi pôjdeš ešte pomenšie ako minule.
Voči zemi pôjdeš ešte pomenšie, ale pod 2000 nechoď. Priťahuj hrazdu a drž si otáčky. Výborne, výborne. Smeruj sa na dráhu. Urobíš nízky prelet. Čím nižšie, môžeš sa aj dotknúť kolesami po prípade, ale keby si sa dotkol, vysadíš plyn a priťahneš hrazdu. Drž si smer, lebo troška to pofukuje. Také porivy sú, ale už... Plyn, plyn, plyn. Plyn, si padol. Plyn si drž. Plyn, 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 plyn. Si vysadil plyn, nemôže vysadiť. Výšku, choď hore, hore, hore najskôr. Najskôr hore, ešte rovno choď a hore. Ešte choď hore. Troška doprava toč. Mierne, áno. Dobre, rovno, rovno. Drž si 2200 a hrazdu pritiahni. Máš porivy, tak musíš pristávať na rýchlosti. A sklesávaj len hrazdou. 2200 si drž, pod 2200 nechoď, sklesávaj. Pritiahni hrazdu, plyn drž. Ťahaj hrazdu k sebe. Dobre, asi takto, klesáš, dobre, klesáš, drž to pri sebe, hrazdu pri sebe a drž si os letiska. Neuber. A priťah hrazdu k sebe, smer letiska. Smer letisko, plyn. Smer si drž, priťahni hrazdu a drž si plyn. Dobre. Sklesávaš, odtlač hrazdu, uber plyn. Výborne. No, si nepriťahol hrazdu. Nevadí, dobre. Si nepriťahol hrazdu a teraz máš dosť silný vietor, takže ťa podvihol. Vietor ťa podvihol. Volej by ti to... Není, ja viem. Toto je normálne už rukav, dakedy vodorovne je. No, je to v stupnici do 10 na štvorke. No. Hej. To keď sa dotkne, pekne si pristál. Ty si úplne elegantne pristál, len si nepriťahol hrazdu, tak ťa zdvihol vietor. Ti podfúkol krídlo a tým pádom si išiel zase hore a potom si drcol. Ale aj to drcnutie bolo mierne.
No, to už nechaj vybiť, áno, to nepritiahni, lebo to už, no, ťažko povedať, podľa rýchlosti, podľa sily vetru. Videl som, ja som to cítil tu na zemi. Ja som to videl tu na zemi. No, pozor, bol to olej, ale už teraz sa to zmenilo. Mal si ísť vtedy, keď ja som išiel. Bol to naozaj, teraz je celkom iné, ako bolo, keď ja som bol hore. No ideš ešte raz? A v tom oleji pôjdem. No, keď ti teraz... Pozri sa na rukav. Počkaj, teraz, aha, vidíš, teraz pozri na rukav. Nevidím, počkaj. Také porivy sú, že úplne vodorovne je rukav. Ale chvála Bohu, že od juhu je to laminárne. Víš, jak je rukav? Hej. No ale od 5. bol rukav tak, na 5:30. Ale dobre, som aj v tomto. No aspoň vidíš, áno, to si veľmi dobre, len hovorím, že musíš brať do úvahy, hej, vietor, či je olej, či není olej. A hrazu musíš, lebo teba vlastne vietor podfúkol. A vietor ťa zdvihol hore. Ja som pristal takto s plným plynom, na plyne jak debil. Už som takto držal hrazdu, ale nevlázem na ruky, vieš? Nevlázem na ruky, tak ja som takto držal a teraz neviem, čo som zrobil, lebo už ma ruky solúťa držala. Posíluj. Do posílky musíš. Ty vole. Ďalšia skúsenosť, no, nebar dobrá, ale... No, dobrá, to s takým sa stretneš, o to sa jedná, ale není to nič, čo sa nedá zvládnuť, to akože... Len to keď vidíš, že má problém v tom vzduchu, to ani s takým krídlom v takom počasí by sa už ani bar... No dá sa, ale je to trápenie, nie lietanie. Áno, toto není na toto krídlo, pozri sa, nevidíš zase ten rukav. Hej, plný je, 90 stupňov. Áno, presne tak. Koľko má stupňov? Tak. Ale je to od juhu, že to je také dobré. Možná, že... Už nebolo hociako. Ja som videl. Nie, len sa nezlaknúť. Čo si videl? Čo? Ja som videl, ak ťa metalo. Metalo, nie? Jak som sa tam vytrapoval, ty vole. A ešte dobrovoľne. Nie, teraz videl si, že vtedy bol dole rukav, úplne dole bol. A teraz už, odkedy ty si išiel, tak už normálne s ním pobievalo furt. Až dosť nepríjemne, ale len také porivy. Neviem, či to robí to slnko, alebo... Tu mi hovor do kamery by som počul. Do mobilu ti hovorím, nie? Rozbor, aha, do mobilu, hej. Do mobilu. Ja som vyletel normálne a teraz... A ja ty vole, nechcem zatáčať, lebo ma fúkalo do strany. No, to ti chcem povedať, že od juhu išiel vietor, tak to bol ten lepší prípad. Keby aj od severu, to je tiež dobrý prípad. Horšie, keď východ alebo západ, lebo ťa bude vyhadzovať z dráhy. Musíš robiť dvojitú korekciu. Hej, aj výšku, aj smer. Hej, a v tom poslednom štádiu ty musíš ako keby si zákrutu robil, hej, alebo vyčkať, kým to prestane, alebo sadnúť aj na lúku, to je jedno. Hej, že nadísť si sem a keď ťa vyniesie sem, tak sadnem aj tu a vybehnem na lúku a tam to dorovnám už. Hej. Dobre. Ja som už pristával na tomto betóne tu, ale stane od slnka smerom. Ako pán pilot, ako sa vám líka? Vytrafil som sa tu s týmto hrazdou. Kdež? Trafil? To skúkalo. Hej? Podľa mňa to bolo dobre. Ako zvládnuté, či dobré počasie? Dobré počasie. Podľa mňa, hej, aha, čistý olej. Čistý olej, aha. Dobre, to kľudne môžeš ísť. To je od juhu. Keby od severu, tam ti nedovolím, lebo to iné kopa. Aha, čistý olej, dole ruka. Videl som. Môžeš pojsť, aha. No pozri.
Aha. Kus, no. Kus. Treba psychicky a duševne oddychnúť. Áno. Dobre. No.